Dobrýho zdravia. Hello, how are you? Toto je voľako čudno. No. A nikoho tu niet. Veru? Dobre vravíš, you are right, Ďuro. Však ani BVD tu nie je, a to je už ozaj čo povedať. Poviem ti jedno, že toto je very strange situation. Hej. No veru strange, lebo ja by som si voľačo aj od smedu dal. Na zandelat! Shut up, Ďurko. No. Máš peniaze? No, veru, že nemám. No ale to hádam ešte není dôvod, aby sme si nevypili. No čerta starýho, však hádam si nemyslíš, že po tej tvojej minulej privatizácii nám ešte na sekeru naleje? Sonova bič. A variani, ty nemáš peniaze? Nemám, Ďurko, I am out of money. Ale tak už vrav, ako ti papuja narastla. Čo si teraz povedal? Však ti vravím, že I am out of money, že som bez peňazí. Ja? No tak, Paľko môj milý, to sme potom s prepačením v ríti. A nie sme, Ďurík. Ja mám nápad. I have idea. Idea? To je čo, voliaká choroba? Čo to trieskaš, hovediny? To je nápad, že mám. I have idea. Aj, no. Nápad! No! Napadí, to je moje, vrav. Nie, tu náka nie. Čo keď príde azandialát? Hýbaj von, hýbaj. Let's go, Ďurík. Dočkaj, pomáš. No, idem, už. To si sa za tí roky ešte stále nenaučil to pivo naražať sám? Ty. Stredoslovák. Ale tak veď ja predsa som z maďarskej z národnosti. A neboj sa, za pomoc máš u mňa ako vždy jedno pivo. Nech sa páči. Ďakujem. No, tak. Zdravím, azandialát. Nice to meet you, azandialát. Ahoj, hlapi. A čo tak oficiálne? Aha. To sa profesionálne maniere. Rozumieš, nie? Počúvajte, hlapi, čo ste si to zás na mňa vymysleli? Ja naozaj dneska nemám náladu. Len sa ti neboj. Nálada sa ti vráti, keď ti predostrieme naše podmienke. Do you hear me? Počúvajte, hlapi, najprv mi povedzte, na čo ste si na ksicht nacapili tie čierne okuliare. No, len sa ty nestaraj. To je súčasť našej práce. Ale nehovorte, hlapi. Vy máte konečne robotu, to ma naozaj teší. Aspoň mi vyrovnáte tú sekeru, čo máte u mňa. Vyrovnáme. Neboj sa, budeš čoho, you old dog. Hej. No, nahaj, Paľko, ideme na to. A zaďalaz, počúvaj sem, žijeme ťažké časy. Tak. Veľmo nám stúpla tá kriminalita. Tak, dobre vravíš, Ďurko. Policajtov nikde a poctivý podnikateľ ako tutoľa azandialát, hej, aby sa bal pomaly do roboty chodiť. Hej. Vera Bože, pravdu máš. Človek nevie dňa ani hodiny. Naraz len rauch! A už letíš aj s celou kršmou do ľuftu. Hore, prosím vás, hlapi, také veci sa dejú len v televízore. Toto u nás nehrozí. Hrozí, shut your fucking mouth. My sme tu od toho, aby ani teoretická možnosť, hej, neprichádzala do úvahy. Jednoducho, aby to aj azandialát pochopil, my ti ponúkame ochranu. Rozumieš, budeme tuto s paninom veľmi dávať pozor, keby sa tu vlade začal takto obšmetať a keby nedaj Bože k dačomu došlo, tak ho zmasíme tak, že bude ľutovať, že nezomre u maličky. Dobre, hlapi, dobre. To som rád, máte za to u mňa pivo. Čo? Jako?
Pivo? Pivo. Pivo. No ja ti dám takú pivo, že ti chceme na druhu. Vary, nerozumieš, že ťa chceme ochraňovať? A vlastne životy za teba nasadzovať, ty ogrke nie, Don. Dáš pekne každému po 5000 mesačne. Ho, ani korunu odo mňa nedostanete. Výpalníkov sa vám zacelo robiť, ale to, že máte u mňa 2000 korún sekeru, o tom nehovoríte. Nedá sa s ním po dobrotu. He? Škoda ju slanova byť. Ďurík, na čím pritvrdiť? Nahaj na mňa, to som nacvičúval. S vami neradno žartovať. Daj každému po 5000, ak tie života krčma milá. A buď rád, že nám nezišlo na um, že s Osentexom je to lepšie. Hej. No, tak vidíš. Ja som vedel, že sa dohodneme. Tak, správne, kompromisy, to sa robiť misi, vieš? A teraz už nalej, lebo mi v papuli vyschlo. No, počkaj, však vám ešte len vyschne. BVD! Čo je? Ten je tu? A kde sa tu ten vlíci zobral? Čo je? Dávaj, aj ty. A poďme. Ale dočkaj! Ale čo robím? Ale dočkaj! No, počkaj, kde je druhých 5000? Nechápeš. Odo mňa to máš o polovicu lacnejšie. Dobrú noc, Slováci.